Tesne pred Vianocami sa uskutočnila duchovná obnova našich najmladších žiakov, a to prváčikov a druháčikov. Hneď ráno sme sa spoločne zišli v kostole svätého Martina u nás v tepličke nad Váhom. Pán dekan Pavol Špita porozprával žiakom o tomto období, o advente, adventnom venci, pričom všetky deti rady zodpovedali jeho otázky. Spoločným rozhovorom sme sa preniesli ku Betlehemu, ktorý predstavuje naše radosné očakávanie narodenia Ježiška. Viete, prečo to je veniec? Lebo veniec krásne symbolizuje Pána Boha. Boh nemá začiatok, nemá koniec, ale vždy Boh a vždy bude. A to náš rozum nevie prijať. Viete, si predstaví, že Pán Boh vždy Boh? Vy si vie predstaviť, že niečo bolo, začalo? Vieš si to predstaviť? Buďte súčasní. Ja sa celý život na tým trápim, že ako to môže byť, že Pán Boh vždy bolí a bude. A presne tak to symbolizuje vlastne veniec, má symbolizovať, že Boh je nekonečný, nemá začiatok a koniec. A prečo tam je, sú tam betličky. Aké sú farby? Zelená. Viete, čo symbolizuje zelená? Vy ste mali pani učiteľky maturantky, čo ste mali tu pripnuté? Aké farby? A čo symbolizovala? Nádej, presne tak. Rôzne, ručne vytvorené Betlehemy sme si mohli pozrieť v kostole obrátenia svätého Pavla v Žiline. Táto vystavená nádhera bola sprevádzaná animovaným príbehom o svätom Františkovi. Všetci sme žasli nad prácou žiakov, ktorí neváhali vyrobiť Betlehem aj z takých materiálov ako šúpolie, keramika, mach, drevo, vlna či medovník. Táto výstava bude v kostole až do 21. decembra. Určite sa choďte pozrieť a popásať svoje oči nad touto nádherou. Na záver našej obnovy deti dostali drevený Betlehem od pána dekana, ktorý si môžu vystaviť a bude im pripomínať krásne strávený deň. Pán dekan, môžete nám niečo bližšie povedať o tejto výstave? V Žiline sa koná výstava z toho dôvodu, že tento rok si pripomíname 800 rokov, keď svätý František v Asisi prvýkrát vytvoril živý Betlehem. Keďže naši bratia kapucíni majú tu v Žiline takú dlhú tradíciu, tak vlastne po celom svete sa v tomto čase konajú výstavy Betlehemov a tak sa rozdajú naši bratia kapucíni, uspoja túto krásnu výstavu, aby si pripomenuli toto nádherné výročie a pozývajú moje školy, tak že ste prišli aj vy, aby sme si spomenuli na toto krásne dielo, keď svätý František nám aj takýmto spôsobom sa snažil približiť tajomstvo Božieho narodenia. Ďakujem veľmi pekne, my sme prišli sem z našej školy, základnej školy Župie Bosniakovej, s prváčikmi a druháčikmi, tak veríme naozaj, že sa vám tu bude páčiť. Ďakujem veľmi pekne za vaše pozvanie. Takže ja vám prajem pekný zážitok a nech aj toto vám pomôže lepšie potom prežiť tie sviatky Božieho narodenia a všetkým prajem pekne a požehnané vianočné sviatky. Ďakujem veľmi pekne, pekne a ďakujem za pozornosť. Aký je počiatok vianočných jaslí? Predstavme si, že sa nachádzame v malom talianskom meste Grécio, nedaleko Rieti, kde sa v roku 1223 zastavil svätý František. 15 dní pred Vianocami požiadal František jedného z miestnych mužov, ktorý sa volal Ján, aby mu pomohol uskutočniť sen, oživiť spomienku dieťaťa, ktoré sa narodilo v Betleheme. Uvidieť natoľko, nakoľko je to len možné mojimi telesnými očami, to nepohodlie jeho detských potrieb, to, ako ležal v jasliach a to, ako v blízkosti vola a osla, čo stáli pri ňom, bol položený na lôžko zo sena. Jeho verný priateľ hneď išiel pripraviť všetko, o čo ho tento svetec požiadal. 25. decembra prišli do Gréča bratia z rôznych končín spolu s ľuďmi z miestnych usadlostí, ktorí doniesli kvety a fakle na osvetlenie tej noci. Všetci, čo tam boli, zažili novú a neopísateľnú radosť počas vianočného výjavu. K
Kňaz potom slávnostne celebroval Eucharistiu nad jasľami a poukázal tak na spojenie medzi vtelením Božieho Syna a Eucharistiou. V kréču neboli žiadne sochy. Scénu betlehemských jaslí spolu inscenovali a prežili všetci, čo tam boli. A takto sa začala naša tradícia. Dobrá, David, môže vás usloviť a opýtať sa vás niečo Celé, čo sa deje vlastne všetko z 18. výročia prvých jaslí, čo predalo do Svetu Františku v malom mestečku Grečo v Paríži, kde vlastne vznikla slávna tradícia, ktorú sa poznáme tak, že doma spadáme na stôl aj ve Brnček, tak prvýkrát sa založil František, zavolaný Dušanov a vlastne vyrobili veľké jasličky, kde sa dobehli zvieratá a tak si sme to milí ten moment.